Ukáž, jak stojí cigán v bráne. Takto. Vítam vás pri 4. dieli vlogu Trnavského futbalíku. Dneska je tu so mnou špeciálny host, Hugo Fuzák, najväčší kapr v hre. Budeš to sa mu spolu komentovať? Áno? Na kého sa najviac tešíš? Neviem. Povedz. Na cigána. Dobre, takže dneska tu máme 4 zápasy. Prvé 2 zápasy sa hrá vlastne o umiestnenie medzi 5 až 8 a ďalšie posledné 2 zápasy sú semifinále, kde sa rozhodne o tom, kto bude bojovať o prvé a kto bude bojovať o 3. miesto. Prvý zápas máme chalanov z Šmatlákov proti Tipérom. Uvidíme. Myslím si, že môj tip je jednoznačný, ale necháme to všetko na futbal. Foro, serus. 4? No. A vy to šlapete aj 4. Šmatláci nachystaní v 4 kusoch. Uvidíme, no. Budú sa musieť ukázať. Ty čo? Jaký máš tip? Kto vyhrá? Tiperi alebo šmatláci? Tiperi. Tiperi? No dobre, dajme o 10 €. Zahodnuté. Ukáž sem. Ideálne, keby ste mali presilovku na celý zápas. Penálta. Dobre. Dobre, to sa oplatí. To sa nám oplatí najviac. Čo, kaper? Ty už si aj splacený. Splacený sú jak bulo. Víkend sa nám neodrazuje. Šmatláci dneska v 4 kusoch. No, uvidíme, ale akože oni sú šikovní. Myslím, že Foro to vyrieši. 4, Zas tí tiperi. 2, Ale sympatický výkon mi môj. Dobre. Pekné. Uvidíme, či tiperi dokážu zvíťaziť v celozápasovej presilovke proti Šmatlákom. Ty kokos, pod tiper 1-0. 1-0. Ty poď z ihriska, hej. Fanúšik na ihrisku. To je prezidentov syn, to nejako, ako to vybavíme, áno? Ako to ututláme. Za reklamu. Za reklamu 50 si dám. 50. No, A to bude mať 100. však už máš kilečko na účte. Ja mám 50. 50, a kde si to prebil? Za topánky nové. Si si kúpil topánky? Však ty bíle. Ty si frajer. Tu máš telefón tvoj, nosím ináč. Bro. Telefón jaký má malý? Dobre, na prváka. To som si tam nalepil chuligán z bazaru. Chuligán z bazaru? Povedz Liverpool, Hugo. Liverpool. Dobre. Si sa to naučil, kamoško, dobre. Lebo predtým som to úplne inak hovoril. Áno, to ani cigán nevie povedať plexi... Ani cigán nevie pohovoriť plexisklo. Víš, jak povie plexisklo? Plesklisklo. Plexkliksklo. No. Hop. Toto sú menej zaujímavejšie zápasy, akože poviem vám na rovinu, lebo všetci by radšej hrali od prvé, jak o 5. místo. Takže toto je taká, že znúdzecnosť, ale však snad sa, pozri sa. Škoda toho. Nie. Ale vidíš, sympatické. Tiperi. Šmatláci, aj keď sú v 4, tak útočia pekne, idú. Ozaj tam točíš, jak si vymením, a si dávam ven. 1-1. Bráško, pekný gól, ne? Aha. Pekné. Foro si pýta dlhodobo vstupenku do All Stars týmu. Asi na to vyzerá, že tam pôjde. Iba pre kofolu. Ja neviem, koľko ani stojí kofola, keď nemám penáze. Nemáš penáze? Ne. Sme na tom rovnako. Nevadí. Máme jeden druhého, brášku, sme zdraví. Na čo penáze, ne? Na hovno. Druhý zápas idú pozbieranci s gunkačmi. Všetci čakáme jediné. Či sa objaví Egesi, alebo sa neobjaví Egesi. Pozor na to. Pozor, ale tí tiperi hrajú presilovku celozápasovú, akože. Šmatláci by si mali vstúpiť do svedomia. To, čo dneska spravili mužstvu, smutné, veľmi. Tiperi, pekný gól, 2-1 za Tal. No, vyzerá to na prvú výhru tiperov ever. Akože vôbec v tomto turnaji. Ale zase ako Šmatláci po tých výkonoch, že sa takto opustili, nevím, no. Chudák Foro sa tam chudák trápi, tak by ho je ľúto. Za to si asi zaslúži miestenku. Dúfam, že sa ukáže v peknom svetle, že ma nesklame. A? To píči.
Není tu malý teraz, tak môžem chvíľu hrešiť. Kúkaj. Vagoš. Vagoš! Vagabund! Vypýtaj tam kofolie, prepalina. Poď, záberte šmatlaci ešte. Pekne, poď. Záber dokáže tu dať 4 aspoň ono je vyrovnať. Víš, ak spoznáš človeka z ADHD, že má non-stop prázdnu baterku. Ja mám, je 17-13, ja mám 6%, ráno som mal 100%. 3-2. Tu sú zaujímavejšie kofolie, jak fotbal, 3-2 za tál. Ježiši, nakoniec krásne. Náhradu za bieleho. Ináč už by mohli vymysleť, že v súdoch biely monster. To je diera na trhu. Normálne, že červená malinovka, kofola, pivo a biely monster v súde. Víš, čapované prosecco, keď už je tak biely monster, to už je súčasť životov. Veľa životov ľudí. Jaj. Originál kofola, iné chceš. Bomba. Tak to v lete. Síce si potom smadný jak hajzel, vypieš ešte ďalšie 4, ale pozor. Kofola má forbod! Kofola má toľko kofeínu, čo 2 kávy. Toľko kofola, vážne. To ste nikto nevedzeli, čo? Ja som to tiež zistil na Instagrame. Kofola vačia, jak jeho hlava je. Správe reklamu na kofolku. Jaká je? Napísa. Poď, lahodná. Lahotná. Ešte to ne. Lahotná. 4-2 typery. Však čo môžu hrať, ty kokos, keď hrajú 4 celý zápas? Odkaz pre šmatlákov, ktorí dneska neprišli, môžete sa hanbiť. Naozaj, smutné veľmi. Toto im dokážete spraviť, aby sa tu 4 trápili. Ja viem, prečo sa volajú šmatláci. Prečo? Lebo sú šmatlaví. A není sú až takí šmatlaví. Pozri, akcia, hop. Pavlíky, dobré. 5-2. Šmatláci sú na úcerách, prvý raz, čo to hovorím. 5-2, typery. Ale zase, typery si možno po minulém kole zaslúžili konečne výhru. Takže to zatiaľ vyzerá, že typery budú bojovať o 5. miesto. A nohy, počujem ma najviac, čo existuje, detské nohy smrdia 2 razy toľko, čo nohy dospelého človeka po 14-hodinovej šichte v robote. Vážne. Deti, keď sa vyzujú, moje deti som v živote nepustil do guličiek a do detských kútikov, lebo keď dojdeš do detského kútika a do guličiek, tam je taký smrad, že sa ideš do blva, fuj. Víš prečo? Lebo im smrdia nohy strašné. A v tých smradlavými nohami sa prehrabávajú v tých guličkách, ty kokos, to je normálne, že raj pre bacily. Ešte ti nechýbalo, že si nemohol ísť do guličiek, keď si bol malý. Nie, on chodil do štrku. Na istok do guliček. Jaký život? Chceli by ste mať takýto život? Čo tam neva najviac, Braško? Škola? Matika a slovina. Matika a slovina? Aj mne to robí problémy. Ty tvoje úlohy. A ja zase milujem toto výtvarku. Výtvarku? A prestávka je tiež dobrá, ne? Tá polčas. Točíš to? Polčas sme sa tu zavyprávali túto s Braškom trošička. A kúkaj. Stando došol. Retázka, okuláre. Podá si s každým 5. Energetiačik, pive. Stando, to čo máš, pivo? To čo máš, pivo? Ukáže, tatko to bude vidieť na videu. Nie, to má energetiák. Od veľkopopovického kozla. Je teraz také nové. Kozel Energy. No ako, brate, ako zatalta berem do oného, čiže keď to nepôjde normálne 2 týždne predtým skús Ozempik. Dobre? Ja si zaženem. Nezaženem nič. Ne, ja neviem nič o tebe. Ja neviem aj, na čo sa to robí. Poď, zeber ho! Škrťo mi volá, more. Škrťo. Penál tu dali akurát, more. Natoč to. Točím fotbalík akurát. Skúšali sme to opravovať, zajtra to dojde Mišovi zvárať. Ale víš čo, skús to troška, no. Ukáž. Nie, len toto je tu vykrúcené, jak paragraf, víš? Počkaj, tak. Stačí mi nepovedať to. Stando tu rozbíja aj futračik. Ľudia okoštovali minulý týždeň a dneska už tu takto vyzerá. Ne, starý, pozri. Na druhý polčas si dojde frajer, tak iba aj rýchlo nastupuj, nie, že ešte krokom ideš, more. Čo si dojde na druhý polčas? Víč. Ešte mi, či si nedá strečník ešte, či si nedá taký ľahký, víš? Na čo? Posledných 10 minút mu stačí. Dneska bola
teda do samostatných nájazdov. Posledné 3 minúty zápasu, jeden gól, chyba Šmatlákom na vyrovnaný a na posun aspoň do samostatných nájazdov, ale teraz tu máme útok typérov, taký poloútok, by som povedal, nie útok. A asi klinec do rakvy to vyzerá byť. 9-7, 2 minútky do konca. Vyzerá to tak, že Šmatláci spečatili svoju tretiu prehru. Smutný osud minuloročných víťazov sa naplnil. Budú hrať o predposledné místo. Televíznymi divákmi. Čau. Urazený je, lebo sestra preto došla, víš. Ahoj, Jelka. Mikrofón si zeberáš domov. Nech je to počuť aj na záchode. Konec prvého zápasu. Šmatláci versus Tipéri. 10-7, teda 7-10. Ďalší zápas máme Pozbieranci proti Gumkáčom. A všetci čakáme len na jedno, či tu je. Není tu. Egesi sa asi na nás nahneval, alebo čo, ja neviem. Konflikty, boli tu aj nejaké konflikty popri čiare, to sa vyrieši po zápase, teda po turnaji. Možno tu budeme mať konečne prvú bitku. To si koľko ľudí tu je. Jak je krásne v tej Trnave. Školské dvory porobené. Naspäť život na školákoch. Bomba, ne? Kde to majú? V jaké meste? Ktoré meste? Ukážte mi školské dvory všetky v takémto stave v voľakom meste na Slovensku. Ukážte. Začal sa nám ďalší zápas. Gumkáči proti Pozbírancom. Modrý proti modrým. Jedni lepší jak druhý. Aspoň, že ty si dali na seba žlté. Sú tí rozlišovačky alebo zelené? 1-0. Pozri sa. Gumkáči idú do vedenia. Ešte po tomto zápase začínajú semifinále prvé, takže to bude vyhrotené. Na to sa teším. Rúžové dre. Takto jí ten McDonald. Takto jedol. Takto sa trásol, keď mi niečo hovoril. Už, chlapče, začal si vojnu? Tak ju môžeš mať, no. Do Trnavy sa nerípe. Už to zistilo veľa ľudí. Tak uvidíš aj ty. Nebude to N'Golo Kanté, bude to Yaya Touré. Mladý Yaya Touré. V modrom drese. Yaya Touré jediný modrý. No však som ináč strašne zvedavý na to. Ale nech sa mu darí, ja mu držím palce, ale na starého Vlada nemá. Ale pozri sa, akože na to, že tí mužstvá boli na jasný odpis, tí kola predtým, tak posledné kola či Gumkáči, či Pozbíranci, či Tipéri podávajú také výkony, že keby také podávali na začiatku, tak je to možno úplne inačecko. Čo? Hugo si sa stavil, že Janne Hugo povedal, že Tipéri... Ty kokos, ozaj. Hugovi 10 €. Zas som prehral. Lepci jazdia, ale nešťastie hre v častie v láske. No. Prezidentský špeciál nám tu krúži dokola. Asi sa niečo deje. Peťo je v problémoch. Zavolajte rýchlo. Je to on? Je? Alebo víš čo? Alebo ide Barberovi. Už sa mu mála S-klasy na majákoch, tak ide Barberovi na letadle. Koľko ľudí tu je? Ideme hore. Troška na finále, čo tu bude. Na finále mi slúbil aj slobodný fanúšik, že dojde. Máte sa na čo teší, chlapci. Šetríme si s Palkom energiu na posledné 2 zápasy. Akože sám to chápem, že keď hráš o 5. místo, že o to, že aby si išiel do boja o 5. místo, tak to... Nevíš to tak vyhrodiť, keď ideš do boja o 1. místo. To je normálne asi, ne? Nikto nechce byť 5. Všetci chcú byť 1. Toto pustíme v kabíne v Trnavi. Lebo my vždycky sme takí, víš, a chceli by sme 2., 3. byť, no volať čo hrať v Európe, ne. My nechceme byť 1. My chceme byť vždycky 2. alebo 3. Na čo? Lebo sa vyhovárame jak degeši dopredu, že nemáme peniaze, tak nebudeme 1. Máňo! Toto si pánovi, toto je zástupca prezidenta, Stanko Borák. Tešte sa na halftime show. Stanko, dojdeš? Jasné. Vybavené. To je trnavský Bad Bunny. Gumkáči Pozbíranci 5-3, 7 minút do konca, no. Zaujímavé, poďme Pozbíranci, pozbírajte ešte posledné sily v sebe. Serus tej borci. Serus, Vajo. Rengo Sever. Daj mu bombu do objektívu. 5-5, 5-5, hej. 5-5.
5-5, kamoško, čiže pôjde to asi do predĺženia. 4 minúty do konca, stav 5-5, vyzerá to, že bude predĺžovaný. Teda, že budú samostatné. 5-5 teraz, kamoško, pozor, nesleduješ to. Vypráva sa tu s Robom a nesleduješ hru. Nedostaneš peniaze zaplacené, hej. Čo to je toto za komentátora? Ja mám ísť. Aj, po zbíranci. 6-5, 2 minúty do konca. Povedz, že po zbíranci dali gól, je to 6-5 a 2 minúty do konca. Po zbieranci gól, je to 5, Je to 6. Je to 6-5, ešte raz pod. Po zbieranci gól, je to 6-5, 2 minúty do konca zápasu. Konec zápasu medzi Gunkačmi a pozbírancami. Pozbíranci vyhrali 6-5, postupujú s Tipermi do boja o 5. miesto. A teraz tu máme zápasy, na ktoré sme sa všetci tešili. Plná kornelka divákov, ďalší prichádzajú. Strašne veľa ľudí to tu ide pozrieť. Začíname semifinále prvým zápasom Galo proti Fraščaku. Toto bude silné. Zakiaľ si bol pracovne schopný, tak sa nám začal zápas Galo proti Fraštáku. Rozbehnuté naplno, akože bomby sa idú. Galo zatiaľ vyhráva 1-0. Taký uprdnutý gól, ale pekné. Poďme na to, toto bude zaujímavé, tuto toč veľa. Tu už ide ozaj všetko. 1-1, pozor. Toto bude silné. Komu fandím? Ja nefandím nikomu, kamo, ja fandím dobrému fotbalu, ale toto vyzerá byť na dobrý fotbal. Hore, dole fotbal. Uf. 2-1, Frašťák vedie. Brutálne volačo. Však toto sme čakali. Toto sme všetci čakali, že to takto bude vyzerať. Že sa bude jazdiť ze strany na stranu, hore, dole, nejaké tí faulíky, nejaké tí okopávačky, nejaké tí konflikty. Toto všetko má a to je ešte len 10 minút sa hrať. A hlavne je to asi aj vidieť, že v Trnave je o futbal záujem, teda o futbalík. Môžeme vidieť fakt plnú kornelku ľudí. Toto. Pavlíky. Dneska to je čo najmenej nadávkami. Mám tu malého, víš, tak musím troška byť akšia. Ty koko, videl si to? Nevidel si tú akciu? Dneska to je čo najmenej nadávkami. Mám tu malého, ozaj. Pozor. 2-2. Ty kokot. Chlapci moji. Už 9 hráme, či ešte 9 hráme? Oni to tam majú na tej Orave tak troška ináč časové pásmo, ináč to tam majú posunuté. Pozri, brankári, čo si dovoluje, aha. Ty kokot. Čo ti jebe, máš to? Máš to tam? Nech sa páči. Reklama na malý futbal. A ďalší zápas bude presne to isté. Som na vás pyšný, chlapci, na každého jedného, čo tu nechá všetko. Vážne. To bolo dojímavé, že? Ale musíme pochváliť, čak nemôžem dojebávať tvoj. Nemôžem rešiť. 4-2, Frašťák. Galo, čo je? Galo vyzeralo zatiaľ bezchybné doteraz. Ale ako stať sa môže hocičo pri takomto fotbale, takže o tomto je malý fotbal. Hore, dole, non-stop, behačka, zvrátiť sa môže všetko v 2 minútach. Extrémik, milujem to tu. Ešte 2 alebo 3 takéto kola a bude tu priemerná návštevnosť Vača, jak v Komárne alebo v Skalici. Ale majú nový štadión. Počujem ma, čo sme sa presunuli sem a zazišli hen tam. Frašťák ma celkom prekvapuje, kolo čo kolo. Na začiatku vôbec nevyzerali tak, že by mali teraz vyhrávať o 2 góly v semifinále nad Galom. Akože klobúk dole pred nimi. Ty kokot, tam je bitka o každý centimeter. Foodblogeri sú ľudia, čo si potrebujú pýtať do druhých reštaurácií jedlo zadarmo. Ja radšej zaplatím normálne. 4-3, kámo, Frašťák versus Galo znižuje na 4-3. Toto bude zaujímavé. Neže zaujímavé, toto je... Na toto sa oplatí dosť pozrieť. Hovorím vám to po 1000-krát, dojdite sa pozrieť na kornelku budúci víkend, teda budúci pondelok. Je finále a zápas o 3. miesto plus zápasy o 5. a o 7. miesto. Máte sa na čo tešiť, bude to extrémne. Čakám tu ozaj, že ešte viacej plnú kornelku, jak je teraz. Ono už to aj nie je také vtipné, lebo je to dobré. Víš, predtým si môžeš robiť srandu z výsledku o 15 gólov, čo vyhrávajú, ale tuto si není z čoho robiť srandu, kámo. Tuto treba normálne, že dať klobúk dole pred každým jedným hráčom, čo tu predvádzajú. Čo mám k tomu povedať? Normálne som nervózny sa kokot.
More. Lepší spracovaný, jak polovica hráčov v lige. Polčas zápasu Fraščák versus Galo. 4-3. Ideme na to. Poď to. More, aké šprinty, pozri sa. Ja! To sa mi ľúbi. Už to je priehlavková. Aspoň, keď už nie je holená, aspoň priehlavková nech je zlomená. Wow, ty kokot. Chlapci moji, Galo, či čo to je, ale Fraščák aký gól zajebal. Wow. 5-3. No, na to, že Galo tlačí, toto nevyzerá dobre, toto nevyzerá pre Galo. Ty, čo si jebe. Koľko? 6-3. 6-3 Fraščák. Akože má ešte Galo dosť času na vyrovnaný, ale majú čo robiť. Galo využíva divokú kartu double goal a hneď si vypýtalo aj penaltu. Stav 6-3, no uvidíme. No poď. Pekné. 6-5, platil za 2 góly. Máme to tu zase zamutané. 6-5, veľa času do konca. Čo je? Divoká karta. Vidíš, za takéhoto stavu, ako čo je lepšie? Lež využiť takúto kartu alebo takúto možnosť. Nájazd Frašťaci. Tak toto som zvedavý. Toto som kámo. 7-5 Frašťák, poďte hore, dávaj, hraj. Frašťák hrá teraz power play, 2 minúty, o jedného vácej. Lovi, ak sa s tým Galo vyrovná. Ale teraz, keby využili Galo double goal, tak je tu zase 7-7. Lenže kámo, tuto je nábeh. Tyče. 8-5, chlapci, akože ten Frašťák ozaj dá z všetkého gól, ty kokos, čoho sa chycí. Galo dneska troška nešťastie aj na toto má, že nevyužité šance a... Ty kokot, no asi... 9-5 Fraščák vyhráva. 12 minút do konca, chlapci, 4 góly, akože to je úplne v kľude, dajte pod. Vyzerá, je tento zápas o 3 do lepší Fraščák. Čo asi nikto nečakal ináč, akože na začiatku. Skoro si mi zabil malého. Galo už hrá bez brankára, taktický manéver. Máme 10 minút do konca, akože 4 góly sa dajú dať, ale ten Fraščák je dobrý. Pozri, koľko ľudí je ve futraku. Ako, ukážte mi jedno mesto, kde to takto funguje, kde je taká úroveň. Ani jedno mesto, podľa mňa Bratislava, ani Senica, ani Nitra. Prázdne to tam je vyľudnené, nikto nič, žiadne vlogy nerobá. Neviem, nuda, chlapci, zobudzte sa troška. Keď ho tam dať do toho All-Star týmu alebo do toho výberu, ja by som tam najradšej zebral 30 ľudí, ale keď máš 10 hráčov alebo brankárov, ja neviem. Dúfam, že neostane nikto urazený potom, lebo sú tu brutálni fotbalisti. Ty kokos. Mal si tam ten zákrok? To je, no asi máme ašpiranta na brankára jedného. Uvidíme, Bartes dneska nebol. Že? No, Bartes zase bola jeho. Načo, starý, načo? Jaké načare, Brašák to chytil vonku, kľud. Boj tam dvaja, úplne k sebe, nemôže medzi vás prejsť. Ďalej pod. Čiko si dobrá, tak, úplne k sebe. Ticho som radšej, lebo... Na banána. Píš, tak si dobrý ten brankár, jak Mária do piče. Neviem, či ho nechytáva hádzanú. Tak mi hovoril chalani, že tuším hádzanú chytáva. Je to vidieť. A neviem, či mi aj budú chcieť niekto rozhovor z nich. No však z Fraščáku určite, ale budeme robiť rozhovory tento raz. Či necháme to taký freestylik? Ja dáme, s Fraščákom dáme. Galo bude asi smutné, nahnevané. Nebudeme ich trápiť. Dobrý zákon brankár, zákrok brankára. Aj. 11-5, konec zápasu. Máme prvého finalistu FC Fraščák. Pocity? Dobre. Čakal som, že tu bude menej. 10-5 je celkom veľký rozdiel na to, aký to bol fotbal. Musíš uznať aj, že Galo bolo ozaj výborné, bolo to akože... Ale ja som povedal, boli ste o 3 lepší a preto ste ve finále. Tak jak hovoríš, chalanov z Gala poznám, sú to výborní futbalisti, poznáme sa tu z tobliky, zo všetkého, ale náš futbal je založený na tom, že prehráme, ale hráme futbal. Koho by ste si želeli do finále?
Eleven alebo Bundaškener? Vieš čo, nám to je jedno, ale keď to bude Eleven, tak... Eleven, tak to bude také ostrejšie. Im to prajem, lebo s nimi chodíme na turnaj, poznáme sa takisto osobne, tak zase to bude lepší zápas. Dobre. Ale každopádne obidvom Tak to sledujte od teraz. jednoznačné. Díky moc. Papír, gratulujem. Ukáž pišťalu, čo máš, bracho? Ty kúchot, tu je krv. Konečne. No, a máme tu druhé semifinále. Eleven proti Bundaškeneru. Toto bude podľa mňa ešte vyhrotenejšie, jak bol Galo proti Fraštaku. Nechajme sa prekvapiť. To čo je? Red Bull, bráčko, žiadny biely monster, iba cukor. Only 100% sugar. Máme tu nejaké nezhody organizačné. Áno. Vieš čo myslím? Poro, potom môžeš prosím ťa? Toto treba natočiť. Tak. Toto je ľudia, príbeh, emócie, kauza. Ne, ja sa len pýtam. Jak sa bude volať táto kauza? Futbalik Gate. Už ide. No, už ide hlavný šéf. Nejaké súpisky, ktoré máš ako tým? Alebo môže teraz dojsť Markdo z reprezentácie malého fotbalu a zahrať si finále a semifinále. Došiel vám taký niekto? Ja sa len pýtam, či sa to môže. Tak keď vám taký niekto došiel, tak No nám môže. nie, preto sa pýtam, či sa to kurva môže. Keby nám došiel, tak som ticho, vieš čo myslím? Ale či sa to môže? Neukazuj svoj strach už pred zápasom. Môže sa to. Ten bíďak. S prehľadom. Eleven sa troška hneval na Fraštákov, lebo si donesli 2 reprezentantov v malom fotbale. Pravidlá to povolujú, takže nemajú sa čo hnevať, no ale ty pozor. Aj, čo to je chytil? Moja výzva bola prijatá na brankára do All-Star z týmu. Ty kokos. Chlapci, Cigán teraz aký zákrok dal. Máš to natočené, nemáš? To som aj nečakal. Počujeme! 1-0 Eleveník. Dobre. Na to, že mali prvú šancu ozaj gólovú. Pekné. Ale zase, chlapci, pozor, musím vyzdvihnúť Cigím. Chytil čistý gól Frašťaku. Nedáš, dostaneš. Kokotinu som povedal, akému Frašťaku, však s Bundaškenerom hrajú. Pozri sa. Pozri, Ivan. Joho! 2-0 Eleven. No. Dobre. Dúfam, že akože... Nechcem, ja to prajem aj Bundaškeneru, keď budú dobre hrať, ale potrebujem ve finále trnavské mužstvo. Frašťak je z Vohovca a Bundaškenerík sú tak líznutí troška Bratislavou, ale však ako, keď sa im tu ľúbi, kto by to bol povedal na Eleven po prvom zápase, že budú dávať takéto výkony. Dočkaj, stoj. Bol to faul? To je súboj, normálny, no. Chcete sprej? No. On ho vyliečil. Idete, traja! Hej! To je na kartu, banánko. Banán. Dobre, nebudem mu do toho vyprávať. Poď, hraj. Poď. Ale teraz pozor na túto štandardnú situáciu, ktorá môže veľa rozhodnúť alebo posunúť o krok ďalej Eleven. Ty kokos. Chlapci, akože pozor. Klobúk dole je pred brankárom Bundaškeneru. Pozri ty kol. Hraj, poď. Jo! 3-0 Eleven. Chlapci, ale pozor na tohoto pána v tom fialovom drese. Pýta sa do zostavy. Pýta sa do All-Staru. Hovorí, tu musíš točiť len emócie, tu musíš točiť výkriky, tu musíš točiť konflikty, zákroky, tu ani není čo už hovoriť. 4-1, troška sa to tu dramatizuje. Chlapci, poďme, zaberte, hej! Žiga, kde si bol? Tam. Ľudia, príbehy, emócie. Toto by ani Vilo Rozboril nevymyslel takéto veci. Talino mi tu tvrdí, že tu začína byť jednostranný zápas, ale sa to nezdá. Bundaškenerík to ešte zdramatizuje, neboj sa. Polčas druhého semifinále. Eleven proti Bundaškeneru. 4-1. Pán brankár. Kľud, ešte sa neteš. Zebinďo.
máš ho? Máš ho? Točíme mu dneska zákroky, nech má pre agentov. Dobre, vyzerá, že Trnava bude mať zástupcu vo finále, takže dobre. Aj dobre, aj zle pre Bundáškener, no. Tak ja akože hovorím, že ja držím každému, ale chcem ich tam mať. Ešte to môžu zdramatizovať, lebo mám taký pocit, že oni majú na divokej karte double goal. Pozri sa. Pekné! Musíš vedieť aj vybehnúť. Nech ho zmetieš od toho útočníka. Ty kokos! Bindik si vypýtal, Bindik si týmto vypýtal. Binďo a mladý Binďo, pozor. Bindik si týmto vypýtal miesto v zostave All Stars týmu. To je, pozor, on bol na skúške v Aston Ville, v mládežnických mústvách. Tu sa stiahol brankár dole, u Bundášu, no však nič inačej im nezostáva. Asi. Ale však akože nevidel, no. 1-3, máš to zaznamenané? V kronike? Počkaj ešte, aby sa to tu nezačalo dramatizovať. No, počkaj, toč to, kamaráde. Teraz už to toč do konca, lebo myslím si, že ešte sa tu niečo zaujímavé stane. 7-3 ešte není vôbec. Eleven pôjde táhať karty. Myslím si, že teraz, keď dostanú ešte jeden gól, myslím si, že Eleven vytáhne kartu. Žigu. Wow! Máš to tam? Takže toto bude diel o cigánových zákrokoch. Pozor! Musí tu byť pri ňom. Bojujú akože ze všetkých síl ten Bundáškener. Ale ako stave 7-3, no. 8 minút do konca. Je rozhodnuté, chlapci. 8-3. Nemyslím si, že toto už by si pustil Eleven. Vyzerá to tak, že ďalší finalista je Eleven. 9-3. Asi už by sa mohol pískať konec. Binďo tu bojuje o titul najlepšieho strelca futbaliku. Desať 3 nikto nečakal. 10-3 v semifinále som naozaj nečakal. Klobúk dole pred Elevenom. Double goal, čo je to, 11? Chlapci moji, Eleven vo finále s Fraščakom. Takže na budúci týždeň v pondelok tu máme finálový zápas Eleven proti Fraščaku. O 3. miesto hrá Galo proti Bundáškeneru. O 5. miesto hrajú Tiperi s Humkačmi. A o posledné, teda o 7. miesto si to rozdá Šmatláci proti Pozbírancom. Dobre, toto bolo naozaj, už to nebolo o srande, bolo to naozaj že o fotbale a dobrom fotbale. Takže ďakujeme všetkým, ktorí dneska prišli, bolo tu fakt, že dosť ľudí. Zaplnili, myslím si, že dosť ľudí prilákal aj food truck. Myslím si, že naozaj malý futbal na veľkej úrovni. Na budúci týždeň končíme, máme posledné kolo, príďte sem, bude to naozaj zaujímavé. Dojde aj návšteva sľubovaná, ktorá prijala našu pozvánku. Takže máte sa na čo tešiť. Tešíme sa na vás. Čaute.